Do jedinej mestskej polikliniky hádam celého Slovenska prišli predstavitelia zvrchovaného vojenského špitálneho rádu svätého Jána Jeruzalemského z Rodosu a Malty, aby ponúkli svoju nezištnú, konkrétnu a hmotnú pomoc pre toto zariadenie. Ako prvý dar priniesli vozíky, ktoré výborne poslúžia celému regiónu, veď mesačná návštevnosť sa pohybuje okolo 17 000 pacientov zo širokého okolia. Rád chce pomôcť slovenskému zdravotníckemu systému, o pomoc môže požiadať nemocnica, domov sociálnych služieb, ale aj fyzické osoby. Po oficiálnom odovzdaní tohto prvého daru darujúci, prijímajúci aj významní hostia pristúpili k aktu podpisu darovacej zmluvy. Primátor ocenil šľachetnosť darujúcich, ktorí sami vyhľadali túto inštitúciu a ponúkli jej pomoc. Pán primátor, tak ako sa máte dnes? Aký máte pocit z tohoto dnešného dňa? Pocit mám veľmi dobrý, pretože takýchto šľachetných činov denne nebýva veľa a som veľmi povďačný rádu maltejských rytierov, ktorí nás takto obdarili, ale v prvom rade to je dar pre našich pacientov, pre našich ľudí. Takže ešte raz veľká vďaka. Pani riaditeľka hovorila, že táto budova veľmi by potrebovala rekonštrukciu a vy ste spomínali nejaký projekt v súvislosti s tým. Prebehli už prvé rokovania so zástupcami Ministerstva zdravotníctva a Nitrianskeho samosprávneho kraja, ktorí pripravujú výzvu z eurofondov z programu ESHIF, kde by sa vytvárali integrované zdravotné strediská, do programu ktorého by boli zahrnuté i Šurany, a teda mestská poliklinika Šurany, s tým, že by sa vytvorilo stredisko pre poskytovanie zdravotnej starostlivosti pre spádové územie, zhruba 40 000 obyvateľov Šurianska. Takže pracujeme na tom, aby sme do tohto projektu, a sú také informácie, že by sme boli ako pilotný program v rámci tejto výzvy, takže pevne verím, že sa nám podarí to zrealizovať, a to zahŕňa i zateplenie budovy, výmeny okien a samozrejme aj dispozičné a riešenie, vnútorné vybavenie, takže snaha bude prísť do cieľa a túto akciu zrealizovať. Je to poliklinika vo vlastníctve mesta. Však? Koľko takýchto polikliník Slovensko má? No, pokiaľ mám vedomosť, sme poslednou poliklinikou na Slovensku, ktorá je v 100% vlastníctve mesta a nie je zaťažená inými vlastníkmi, inými podielmi. Ako sa k vám stavia kraj? Cení si tento klenot? Tak myslím, že kraj sa stavia veľmi pozitívne, že teda aj spolupráca s hlavným krajským lekárom je na veľmi dobrej úrovni, takže myslím si, že aj podpora, ktorú cítime z kraja, je veľmi dobrá. Boli ste už pacientom vo svojej nemocnici? Tak samozrejme, každý máme určité svoje také cez rok neduhy, že nás niekedy chrípka zdola a potrebujeme vyhľadať lekára, takže ja mám tiež svojho lekára ošetrujúceho tu v poliklinike, takže som aj pacient. No ako ste spokojní s lekármi na tejto poliklinike? No vzhľadom na to, že ja navštevujem len teda svojho všeobecného, nie odborných lekárov, ja som so svojím lekárom veľmi spokojný. To, ako sú spokojní ľudia, pacienti s výkonmi iných lekárov, tak očakávame, že sa vyjadria buď cestou nejaké pochvaly, alebo teda určitej spokojnosti, ale aj kritiky na lekárov, a samozrejme budeme sa snažiť, aby tá starostlivosť bola poskytovaná na vysokej zdravotnej úrovni. Poliklinika oslávi o chvíľočku významné výročie, aj to nám prezradila pani riaditeľka. Pripravíte nejaký darček? Tak určite ku každému nejakému výročiu sa patrí a slúši nejaký darček priniesť a príď poďakovať a popriať do ďalšej práce ďalšie úspechy a samozrejme s nejakým darčekom.
Ako povedala riaditeľka polikliniky pri jej predstavovaní, 40-tisícová spádová oblasť a veľká denná návštevnosť polikliniky sa podpísala aj na stave zariadení, aj na podlahách. Na históriu budovy sme sa tiež spýtali. Budova je z nejakého 1965 roku a pôvodne to bola budova okresného úradu, predtým ako Šurany boli okres, takže až potom bola delimitovaná do Okresného ústavu národného zdravia a následne to dostalo mesto ako mestskú budovu, kde vznikla 1. apríla 1996 zriaďovacou listinou Mestská poliklinika. Ktorá funguje doteraz a 1. apríla oslavíme 20 rokov nášho pôsobenia vlastne pre našich ľudí. Aký máte pocit z toho dnešného dňa? Veľmi dobrý, veľmi dobrý. Poviem vám, že možno 2 dní som mala trošku také obavy, ako to celé prebehne. Nemala som vôbec skúsenosť vlastne vôbec s takýmto niečím a v podstate na celý projekt ma naviedla pani Urbanová, ktorá ma navštívila a ktorá má tu v Šuranoch korene a chcela nejakým spôsobom pomôcť nášmu zariadeniu. Ale veľmi dobrý pocit a ja verím, že táto spolupráca alebo dnešné odovzdanie týchto 2 invalidných vozíkov je len začiatok vlastne celej spolupráce. Aká je spolupráca s Mestským úradom? S Mestským úradom veľmi dobrá. Ďakujem aj ako pánovi primátorovi, ktorý podporuje moju prácu a v podstate podporuje aj projekty, ktorým sa zameriavame a hlavne tým, že chce, aby toto bolo jedno moderné pracovisko pre spádovú oblasť, ktorú vlastne zastrešujeme. Projekty, ktoré prinášajú užitočné dary pre slovenské zdravotnícke zariadenia zo zahraničia, kontroluje a darovacie zmluvy ošetruje Ministerstvo zahraničných vecí. Za posledné 2 roky tohto konkrétneho projektu zabezpečili pre vybrané zariadenia 118 elektrických lôžok, 7 kyslíkových koncentrátorov, chodítka, vozíky a iné nemocničné zariadenie. No celkové aktivity rádu priniesli veľké množstvo plne naložených kamionov pomoci, ktorú ale magistrálny rytier Tibor Buček nerád konkretizuje, vraj namiesto takýchto vyčíslovaní nech hovorí spokojnosť pacientov. Čo hovoríte na túto mestskú polikliniku v Šuranoch? Mestská poliklinika v Šuranoch, tak som tu poprvýkrát, je to vyloženie, čo sa týka ako stavby, veľmi príťažlivé. Na takéto mesto, ktoré je veľkosťou, Šurán nie je príliš veľké mesto, ale nádhernú polikliniku má. A čo sa týka personálu, tak to má naozaj veľmi príjemne prekvapil, pretože naozaj tu cíti takého ducha potreby, pomoci chorým a tým, ktorí to naozaj potrebujú. A som veľmi rád, že som tu mohol byť. Ten projekt funguje z našej strany 2 roky, čo my ho máme. Prvo začala robiť družina maltéskych rytierov z Nitry a potom ja som ho prebral ako maltéská pobočka Kežmarok. Maltéski rytieri v Švajčiarsku, v Berne a okolí saňajú veci keď tam sa menia v nemocniciach strašne často zariadenia. Že oni majú určitý čas, napríklad 4-5 rokov a potom menia tie zariadenia. No a zhodou okolností nám ich za náklady na dovoz potom vždy dajú na Slovensko. A vzhľadom tomu, že u nás není vyriešený ten problém ako s tými polovociami, postelami a zariadeniami až tak, jak u nich, tam je viac peňazí, tak my sa snažíme potom do tých zariadení, do stacionárov a do nemocníc poskytnúť tieto pomocky, ktoré nám poskytuje Maltézsky rad Švajčiarsko. Pán Buček daroval vedúcim predstaviteľom mesta a polikliniky originálny dar, odznak rádu. Bez darčeka neodišli ani šľachetní dobrodinci. Medzi pozvanými hostiami sme zazreli aj riaditeľa termálneho kúpaliska Podhajska, čestného občana nášho mesta Jozefa Barcaja. Nie raz pomohol jednotlivcom, ale aj mestským organizáciám aj v Nových Zámkoch. Tentokrát padol zaujímavý prísľub pre túto polikliniku. Tak pán riaditeľ, sme veľmi radi, že sme vás tu zazreli. Neviem ale, čo tu robíte. Ste nebodaj tiež rytierom Maltézskeho rádu?
Nie, ale som takým priateľom tohto Maltézskeho rádu, pretože robia veľmi zaujímavé veci, veľmi zaujímavé projekty. Riešia pomoc aj iným zariadeniam, iným subjektom, rôznym charitatívnym organizáciám, nemocniciam, inštitúciám, takže som proste naklonený tejto myšlienke. A my tiež ako termálne kúpalisko prakticky praktizujeme tieto veci a pomáhame školám, inštitúciám, sociálnym zariadeniam, aj nemocniciam a ďalším subjektom, tým, ktorí teda túto pomoc potrebujú. Dobre. Šľachetnosť vám nie je cudzia, to poznáme a vieme všetci o vás. Padol tu ale zaujímavý prísľub, môžete nám to zopakovať? Samozrejme, nakoľko Šurany je ako spádové mesto a je blízko kúpaliska Podhajska a radi navštevujú, alebo chodia sem návštevníci aj do tohto mestečka, pozrieť si niektoré veci pamätihodnosti za nákupmi a samozrejme stanú sa sednávajú úrazy, takže prídu aj na polikliniku do Šurian. A keďže táto poliklinika potrebuje skutočne niečo nového, nový šat, nové zariadenie, nové priestory, tak chceme aj termálne kúpalisko prispieť do tohto zariadenia tou malou kvapkou pomoci a chceme, aby to zariadenie bolo peknejšie, krajšie a modernejšie. Nedávno ste pomohli aj našej nemocnici v Nových Zámkoch. Áno, samozrejme dostala nemocnica síce projekt, alebo teda dostala na projekt peniaze, ale my sme vynovili šťastí nervové oddelenie Nových Zámkov. Dali sme tam proste zariadenie do izieb, proste návlečky, vankúše, paplóny, stoličky, smetné koše, chladničku pre návštevníkov. Takže skutočne sme sa snažili aj tam trošku pomôcť. A samozrejme, nakoľko som obdržal čestné občianstvo Nových Zámkov, tak sa budem snažiť aj mestu Nové Zámky niečo pomôcť a chcem tiež prispieť na nejakú dobrú vec práve pre toto okresné mesto. Veľmi sa na to tešíme už dopredu. Pán riaditeľ, boli ste niekedy pacientom tejto nemocnice? Pacientom polikliniky v Šuranoch áno, chodievam sem tam, keď človek potrebuje pomoc. Samozrejme v Nových Zámkoch určite, pretože tam som bol hospitalizovaný, no ale skutočne táto šurianská poliklinika si zaslúži väčšiu úctu, väčšiu pozornosť a to by sme chceli proste tej myšlienke napomôcť. Aký máte názor na lekárov tunajšej polikliniky? Ale ja si myslím, že celkom dobre, veľmi dobre funguje tá poliklinika, sú tu zastúpenie rôzne ambulancie, takže si myslím, že ten pacient si tu nájde to svoje a že je v dostatočnej miere ošetrený. O chvíľočku poliklinika oslaví významné výročie, bude mať 20 rokov. Prídete na oslavy? Ak budem pozvaný, tak určite, samozrejme, však je to srdcová záležitosť, je tu človek blízko, človek sleduje tieto veci, takže veľmi rád určite, že prídem. No a možno nám viac o rozbehu tejto sľubnej spolupráce prezradí aj riaditeľka polikliniky pri avizovaných oslavách, na ktoré sme dostali aj my s našou kamerou už teraz pozvanie. Viac informácií o možnostiach pre zdravotnícke zariadenie od zvrchovaného vojenského špitálneho rádu nájdete na www.malteskapomoc.sk.